Čaute, čaute, to je George a vítajte pri Neferovom Máriovi. Krásne sa mi žilo veru, krásne bez tohto Mária. Videl som záložku a reku, že dobre, dobre, zapnem to. Tak máme tu 7. level, poďme na to. Snáď mi dnes bude šťastie prijať. No, poďme na to, zatiaľ sa nič. Jej, toto je ten hnusný level. Ja si dobre spomínam už. Ja som mal kúknuť tutoriálik. Asi tak aj spravím za chvíľu, lebo minule som ho nevedel ani za toho Árona vyhrať. No, tu sú teraz tieto pichliače pondiate. Hnusné. Čo teraz? Nejaký blok sa objaví, alebo ako? Hop. Na, na. A už, proste cink. A som mŕtvy. Musím vystihnúť asi dobu. Hop, ej, shit. Dobre, pozrel som na jedného typka a ten sen ten blok nedáva. Takže skúsime to teraz. Počkaj, aha, smradi odišli. Skoro. Ale skoro sa vraj neráta, som počul, takže dáme tomu druhý pokus. Ej, počkaj, musíme vystihnúť tých smradov, kedy tam nebudú zavadziať. Dobre, pekne si vy odkračete, áno, krása, dobre. Teraz, hop. Tak a teraz bacha. Potrebujeme ja priestor, takto, nice. Hop, pozor. Dneska by som chcel dať tento level, akože. Takýmto tempom ho dám určite. Akože toto, ak ja dám túto hru, tak ako ja sa budem tak tešiť, že až, počkaj. Však tam bola veľká medzera. Hajze. Ďable mare hale, klestere schavele. To je prosím pekne Georgeova nemčina, nový jazyk ako na školách od roku 2020. Toto sa mi nepáči, že tu vždy budem musieť čakať. To ako, to príde no nervy. No poďte, prejdite, krása, nice. A teraz čo? Dobre, tu je veľký plac. Hop! Ja by som to aj skúsil preletieť, ale buchnem do toho bloku, čo tu má byť. A padol by som dole. No počkaj, teraz je moja chvíľa. Počkaj sa, rozbehnem, poď. Pozor. Dobre, takže na dvoch miestach sú tam pichliače. Už viem na... Ale čo je Mario? Však nám to išlo. No. Hop. Teraz budem čakať. Nejakú doktora. Hopity hopa. Kokos, ja by som ti tie bagánče vizu. A kúpil by som ti protišmikové čižmy. Pome. Rýchlo, nech to ide. Šmatláte. Tak. Teraz počkáme. Tu bude medzera. Nice. A hop. Ty tvora tam hnusného. Tatara. Hop! Nice, poď! Áno! Nie sú nejaké cheaty na túto hru. Akože, ja nemám problém. Počkaj, skúsim. Šajze, majze, hajze. Jaj, trable máme ľudia, trable, veľké trable. Prejdite vy špiny, korytnačské. Hop, poď. Dúfam, že na konci hry ukáže autorov a e-mail. Ej, ja ich poteším, poď. Stoj. Pozor. Bojím sa ísť ďalej, počkaj, ja pozriem typka. Nie, lebo by ste ma vydislajkovali. Checkpoint, poď. Poď. Mám ho. Ja nemám slov, ľudia. Akože bol som tam, áno, videli ste to. Videli ste to na vaše oči krásne, jasavé, ligotavé, ale proste táto hra ma neznáša. Tak ako ja ju neznášam, tá hra neznáša mňa. Ale ja som s tým zmierený, dobre.
Keď to pôjde po zlotky, pôjde to po zlotky. Špiny marhacké. Čo to je toto za hra? A hop, poď! Yes! Pitvora tam plesnivého! Keby tu aspoň toľko čakať nemusím, ale... Musím čakať, kým korytnačky prejdú, áno, lebo fú. Poď! Yes! A už máme vyhraté. Čo prosím? What the hell? Fuck, kvak, duck. Prejdite vy, Mari! On sa proste musí šmiknúť, to by nebol Mario. Ako by bez vianočného stromčeka neboli Vianoce, tak Mario bez šmíkania by taktiež nemohol existovať. Da, ej, sto. Hop, nice. Počkaj, tu nič není. A prosím, rýchlo. Yes! Mám ten checkpoint aspoň. Yes! Dobre. Ideme. Ďalej. Fuck, toto ako mám dať? No, ej. Nice, dobre. Hop. Pekne. Poď, krása. To už ja poznám tieto marhy. Ale trávu nepoznám, vidíte. Tu toto ide. Počkám si. Tak, poď ďalší. Hop. Teraz veľký hop. Špina. Ale už sme asi v polke mapy. Vyzerá to tak. Hop. Poď. Hop. A teraz veľký. Tak. Poď. Áno. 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 Neverím. Level completed. Level completed. Tak toto bolo také rád stvoriané. Skúsime ďalší. Mine zase tento zase tu máme tohto hajzla. A to vyzerá, že toto bude piplačka s týmto. Tak. Marha klamlacka. Takto teraz dole. Ale cez to môžem preskočiť. To je dobré znamenie inak. Tak, dole. Hop, hore. Ej, marha. Viem ako na to. Že by dneska dáme dva levely? Cí, to by bola aká halus. Dola, hore. Zhora, dole. Tak, nice. Máme... Čo? Nie. Mario. Teraz bacha. Špiny. Pichliacké. Kto to tam namontoval mu? Otrhnem hnáty hneď. Tak, toto poznáme. To ide ako pomas... Správny moment treba vystihnúť. Ale je to easy level, dávam ho ako nič. Tak, hop. Skoro som si... Oh! Skoro ma seklo... Skoro mi sekla sánka. Tu sa nedá zastaviť, všetko padá, všetko sa rozpadá. Poď! Tak! Hop! Áno. Čo? Poď! Áno? Bože, prečo mám vlastne pred ním utekať? To je nejaký príbeh toto, alebo ako? Počkaj, sústredím sa. Hop, toto pane, áno, sviniarský blok, klamar. Keby tam nie sú tie pichliače aspoň, ja, aha, som trošku overflal systém. Mama, karma to vrátila. Hop, nice, pozor. A poď. Áno, poď. Poď! Čo je? Čo? Áno! To musím dať, aj keby hrmelo. Teraz to musí vyjsť! Však! Blok, čo sa neukázal? Špina marhacká, všetko ma klame. Všetko, proste, to sa nikomu nedá veriť. Ako v reálnom svete, tak ani Vanfer Mario, však Vanfer Mario, áno. Poď to dneska dáme. Mario, špinavý, zasran, hnusák. Tričkár červený, zasran. Ja už zabudám diečo všetko, ľudia. Alzheimer sa dostavil. Dobre, už sa dostavil. Poďme na to. Ja to dneska dám, aj keby čo bolo. Aj keby pišta zošol z ružomberku. Čo je? Hop, nice. A teraz, druhý poď. Ša.
som sa zasekol na začiatku, ľudia, to už nie je dobre. To už nie je dobre, to už keď som na začiatku, proste to je zlé, to je zlé. Proste 10 pokusov na začiatku to, aha. Shit. Hopity hop. Na... What is your name? What country are you from? You better run, run, run before I say you I want a second flight. You better run, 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 but wait around but to me. Pozor, pozor, okamih pravdy, okamih, okamih, okamih. Poď, blok, ukáž sa. Kde je? Kde je? Špina. Áno, áno, poď, prosím, prosím. Plán B. Nie, plán X. Tu sa ukáže blok. Tak, a teraz, dole pod. A hop. Tam ten koniec treba doriešiť. What? To čo tam robí? No, blok. Va, týpek to tam normálne, že preskočí. On normálne ten jeden blok ignoruje. Tak to skúsim aj ja. Okamih pravdy je tu. Shit. Tak až teraz. Hop, dobre, dočkal som. Hop, nice. A teraz poď, poď, prosím, Mario, poď. To je špina marhacká. Poď, poď. A blok? Poď, áno. A... Môj to nepreskočí. Ja neviem, čo si ty jedol. Či fazule, či pizzu, či cestoviny, či čo to tam máte v Taliansku. Ale neskáčeš dobre, kámo. Neskáčeš, to sa mi nepáči. Treba dať kód Kangaro, ako v San Andreas. Kámo, ty by si bol Janošik. On zrýchli ten duch, keď to dolamím. Počkaj, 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 duch, prosím, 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 prosím. A počkaj. Čak. Nesmiem to tam dolamiť. Pretože hen ten duch, ten zrýchli a to je zle. To je zlá taktika potom. Hop. Toto mi už ide. To už. Poď. Tak, čakáme, čakáme, čakáme chvílenku. Hop, nice. Skoč! Pekne, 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 Mario. Už spolupracuješ, I like it. Poď. Tak. A okamih pravdy, poď. Špina teraz. Teraz mi neskočí. Teraz proste, neviem. Zlyhali nohy, alebo čo. Že som sa ja radšej nešiel učiť. Prosím. Smrad! Zase ten duch zrýchli. Prosím. Jak? To bude tesnotka, ľudia, to vám brávim. To bude tesnotka, ten skok na konci. Ty kokos, tata, ja som zapal, to je. Pome, rýchlo, Marhitán. No, sa hýbte trošku, no. Uvoľnite dôchodcovi miesto. Špina, on sa tam zasekne. Počkaj, blok. Tak, ďalší blok. Kde je? A teraz. Tom, poď. 700 zabitých nervov, ľudia. Strátil som 700 zabitých nervov. Máte pri sebe kofolu, alebo vodu, alebo juice? Zapite to, prosím. Dám vám čas. Ja nemám nič. Ja nemám nič totižto. Ja už ani vodu. Vlastne tu je. Mám nové sily. Ideme na to. Teraz to dám. Haha, Mario. Tras. Tak až teraz. Trasa, ja to dám. Ty si myslí... Tretia časť. Ja to dám. Počúvaj ma, Mário, ty sem. Počúvaj, ja už sa blížim do cieľa. Ako to vplyvníš? Ja to dám proste. Ja mám na to bunky totiž to. Ja to môžem ovplyvniť. Ja to dám. Pozri, aha, jeden blok, druhý blok. Teraz sa objaví tretí blok. A poď! Mohlo sa toto stať? Povedzte mi, ľudia, mohlo? No mohlo! Už to bolo! Ale nie. Došol duch a zabil ma. Hudba nedohrala, ja som zomrel. Už sa zapojili aj potné bunky. A teraz sa tam news nedostanem. Proste zase som sa zasekol na začiatku. Čo by to? Aha, počkaj, ticho, dobre. Teraz ak to nedám, tak ja normálne končím. Ja som to dal dobre. Dobre, ja som to dal.
Počkaj, hop. Teraz druhý blok. Tak, a teraz. Proste nechápačky. Jak máte zápletku v seriáli, tam sú tiež nechápačky, tak... Takisto ja mám nechápačky teraz. What the fuck is this? Ja som to dal. Dobre, videli ste to. Teraz ten zasran zase zrýchli, lebo však Mario to dolamil. Poď, skoč. Neskač. Rozbeh treba. Proste, tak to je. Taký je život. Raz si hore, raz si dole. Ja som bol hore. V zápäti som bol dole. Proste, v tejto hre to... Darmo sa vy tešíte. Smola vás nájde takisto. Už mám tohto plné zuby. Plné zuby. Nice. Špina marhacka, ja tvoju slávu tam! Poď prosím Mario, správ mi radosť. Správ mi v tento modrý pondelok radosť. Nie je vraj modrý pondelok, najdepresívnejší pondelok v roku. A to sa rok 2017 len začal, ale tak vymýšľajú všeličo. Teraz ak to prehrám, tak si ma nepraj. Rozbeh. A preskoč to, takto! Áno! Prosím, smrad zasraný hnusák, špina, ach, tam, jo. A ľudia, ako to mám dať? Však hej, ale, to je čiterstvo, však som to dal. To musím dať úplne, že rýchlo. No, to kde sme potom? Však, nechajte mi priestor. Skoč, dobre, teraz to musí výjsť. Mám náskok veľký. Hop, prosím ťa, Mario. Prosím, ľudia, modlite sa, poď. Pesnička skončí. Ale? Naskočil nový level. Give up? Je tam osmička. Ľudia, ja som to dal. Je to tam. Zabil ma, ale dal som to. Tak teraz mi napadlo, že... Či som to už nedal aj poprvýkrát, keď som tam prišiel, ale... Neukázal nápis. Ten ukázal až teraz. No ľudia, ja som dopotený, vynervovaný, mne stačilo. Pevne verím, že aj vám. Ďakujem, že ste si pozreli ďalšiu časť tohto... Nebudem to ani hovoriť, lebo pojem grcať hen tam volade. Ak sa vám páčila táto časť, tak určite podporte lajkom a ja dám ďalšiu časť skorej. Nech mám tohto zasrana čím skorej za sebou. Mega ma potešíte zdieľaním, ani neviete, ako mi môžete pomôcť. Ak ste tu noví, tak určite kliknite aj na odber a v zápäti kliknite aj na ten zvonček tam naľavo, či ide to je napravo tam, áno. Vidíme sa ľudia pri ďalšom videu. Dovtedy sa majte, užívajte si. Ahoj. Thank you.